Pekný deň, priatelia. Dnes tu pre vás máme ďalšiu novinku, a to trojizbový byt v Bratislave v Karlovej Vsi. Pozývam vás na obhliadku. O výmere 70 m2 sa nachádza na 3. poschodí. Prislúcha k nemu aj pivnica. Z obývačky máte priamy výstup na balkón. Výhodou bytu sú samostatné nepriechodné izby. Z chodby vojdete do kúpeľne, toalety, 3 izieb, kuchyne. V kuchyni nájdete príjemnú linku, ktorá je samozrejme vybavená umývačkou riadu. Ak vás táto ponuka zaujala, rada vás privítam na osobnej prehliadke. Kontaktujte ma prostredníctvom e-mailu, telefonicky alebo sociálnych sietí.